Brandy, ďakujem Silvika, zaujímali, ktorá sa ešte vráti tejto príležitosti. Prepačte moje slovenčky, keď si môžem spísané, ale tak ste zvyknutí. Takže teraz predstavujem vlastne, čo solnú gitaru mojho dobrého kamaráta Jerbuša Oravca. Yes! Proste môj taký soulmate tiež v klube, v tom diskom udaný. A strašne si nejak rozumieme, keď sa snažíme písať nejakú roku, že budú len tak spolu. A táto ďalšia vec, čo sa volá, že knowing me, že poznanie mňa, tak to sme, ani neviem, čo sa stalo, tebe nejak byte lietala, čo to bolo? Netopier tam lietal. A proste toto nejak vzniklo a vtedy sme sa aj bavili o princovi, môjmu... Nie, ja som išiel k tebe spať. Aha. Nemohol byť. A jaj, ale nič stres. No, pozor. Takže, knowing me, no. Or a man in the room, flying instead.
pjesmička Neću molim. Da je to užasne kapelice.
Thank you.
poprosila, že chalani z Made to Made, aby nejak prečpod nástroje, nejak príjemne, aj hovorot. Príjemne. Ale no. Robko. No, a sú príjemne. A ja, toto bolo môj sen takto, že si zahráme znova spolu a hlavne som chcela, že Made to Made, originál kapela, aby mi to krstili ako krstní otcovia. Toto bola tá pôvodná petica, ale ešte neviem, či tu je, lebo hore bude chystať akože after party, ale neviem, či tu Marcel Benko, perkusionista. Takže to len chcem povedať, že ja mladá dievčina, čo som vedela horšie slovenský než teraz. 24 ročná som prišla sem, nikdy som nespievala, písala texty, one, nič takéto. Týchto bláznov som stretla a oni ma naučili všetko, aby som potom aj ďalej si vyvinula akože svoj štýl. A strašne som Made to Made za to vďačná. Takisto. No, kaž by to bolo dobre, že ty tu čo robíš? A Roba Rota. Áno. A to je? A zase Roba Rota za to, že tiež ho poznám strašne veľa rokov. Áno, poznám mojich rodičov. Čo sú ináč mimochodom tu z Ameriky, tam za to. A celá nejaká tlupa, tlupa rodiny. A Robo strašne uznávam za to, jak ako my sme sa snažili o to hudobnícke umenie a zase nerobte si srandu. A Robo vlastne je to, čo strašne uznávam, to divadelné umenie, klobúk dole, bola som Roborod, ja sa chcem na nás spojiť. A vlastne tu mi chýba Robinča Robo. A vlastne mi chýba nejaké cerečko, tak akože chcem pozvať nejakú môj personal assistant, čo mi donese cerečko. Fucking missed you, Kelly. Thank you, David. Are we complete? Who's missing? Your English is quite good. London, baby, London. Oh. America, baby, Detroit. I don't know. What does it take me, Sophie Davis? No, tu chyba vlastne, lebo už mi toto vychádza z ruky, sa to tak špíke. Môj tátko, Štefan Korček, najväčší krstný otec. A my si to ešte porozprávame. Thank you.
Samozrejme, že môj otec chodí aj doma, aj celý medy. Samozrejme aj maminka tam hore, zdravím maminku. A čo ma vždy strašne podporovali to na Slovensku v rámci hudby. Prvýkrát, keď som im povedala, keď som začala, ja idem, ja spievam v kapele a robíme pesničky a snad vidieť srdečko, čo robíš? No, ale potom to veľce podporovali, lebo sa mi to strašne páčilo a vlastne títo chlapci boli jak aj synovia. Dlhé roky, takže ocko ďakujem za všetko, že si ma podporoval a že si ešte furt v dobrej kondície a že to červené víno mám po tebe. Ono, tá hudba, ktorú ona spieva, je trošku odlišná, ako čo som ja spieval u saleziánskych spevákov. A bolo to trošku slušnejšie, ale toto je trošku hlučnejšie. Takže, neviem, ako to urobíme, lebo vždy väčšinou boli takí nejakí tí muži okolo mňa v tých kapelách, tak preto som chcela, že krstní otcovia. Takže asi ja to mám držať, ale nie. Chceš to už moderovať, či máme všetko anglicky? Podrž CDčko. Ale asi... Poďte všetci vopred. Vlastne vyťahne cez kabel. Nebude to Bovi sám. Poprosím pána Korčeka, Made to Made, Roba, všetkých, aby sa chytili. Tu vás budú fotiť, tu vás chcú všetci vidieť, takže poďte vpred. Nemalo byť víno, ja viem. That's very clear, I know. Jaký pizza, what the fuck?